Kuček, Kuček neunávne teraz atakuje rozhorávku a teraz obrovská príležitosť na opačnej strane, je tu prvý gól! Je tu prvý gól a jeho strelcom je Andrej Kolár. Tomuto gólu predchádzala chybná rozohrávka. Nitrania dokázali zachytiť puk, ktorý vyhazovali zvolenčania von z vlastnej obrannej tretiny. A Andrej Kolár to spravil naozaj ukážkovo. Teraz sa na to môžeme pozrieť aj v opakovanom zázname. Takto najskôr Nitrania zachytili puk na modrej čiare. A Andrej Kolár nemal najmenší problém, aby dokázal. Výborná ofenzívna práca Šajdla. Kolár bojuje. A je tam ďalší gól, veľmi kuriózny gól. Kuriózne zakončenie. Bol tam Kolár, ktorý nazoval backendom puk do brankoviska. Ak sa nemýlim, tak po tejto strele od chrbta Tomáša Tomeka, alebo od jeho výstroje, skončil po druhýkrát puk vo zvolenskej siechy. Tak teraz sa na to pozrime aj v opakovanom zábere. Tu sa dostal Kolár k puku za bránou, nastreloval ho do brankoviska a puk prešiel až za bránkovú čiaru. Tuto bude mať možnosť vidieť ešte lepšie. Do konca stretnutia sa toho môže udiať ešte naozaj veľa. Sledujeme teraz ďalší gól, ktorý strieľa Kelemen. Tak toto bol ako blesk jasného neba. Kelemen sa dostal k puku na opačnej strane a ukážkovo vymietol ľavý horný roh brány Juraja Šimbocha. Tak toto bol nádherný, priam ukážkový hokejový moment. Miloš Kelemen už viackrát dokázal, že je veľmi dobrým strelcom. A teraz sa pozrite na túto jeho lahôdku. Dostal sa k puku, krátke spracovanie backendom a nádherné zakončenie v závere tejto tretej tretiny. Petker na strany, puk a je tu gól! Je tu gól, ak sa nemýlim, tak Alan McPherson je hráčom, ktorý v tesnej blízkosti Juraja Šimbocha tento puk tečoval pomedzi jeho nohy. Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou. Zvolenčania 2 minúty a 25 sekúnd pred koncom vyrovnávajú tento dramatický duel. Môžeme sa na to pozrieť aj v opakovanom zábere. Takto Ben Petker vyslal tvrdú strelu. Samuel Buček, Samuel Buček sa dostal k tomu puku. Opäť Samuel Buček, kde se blízko si rozhoduje dnešné stretnutie. Samuel Buček mal tam viacero veľmi dobrých príležitostí, ale on je nakoniec hrdinom predĺženia a celého zápasu. Dostal sa k puku po veľmi dobre vymyslenej nitrianskej situácii a z tesnej blízkosti prekonáva sklamaného Tomáša Tomeka, ktorý bol veľkou zvolenskou oporou. Obrovská radosť na zvolenskom zimnom štadióne v sektore